Na fakulte architektúry, vlastne na začiatku štúdia aj na primáčkach sa kladie dosť veľký dôraz na vyjadrovanie sa kresbou. A vlastne moja otázka je, prečo? Ja by som sa skôr opýtal, že prečo sa už menej vyjadruje. Mám pocit, že čím ďalej tá kresba nie je dôležitá a skôr sú dôležité IQ testy a iné veci. A stále si myslím, že tá kresba by mala byť prvorada, lebo v nej sa vlastne aj ukáže aj talent človeka, aj jeho energia, psychika. Čiže dnes tú kresbu my ohodnotíme deň, pamätám sa, keď sme ju hodnotili celý týždeň. Čiže kladol sa tam veľký dôraz a viac menej tie naše skúšky sa podobali až na skúšky na Vysokej škole výtvarných umení. Čo je škoda, keby sa to vrátilo. My sme len za to. Ako sa študent architektúry dokáže naučiť výtvarnému cíteniu? Myslím, že ho musí mať nejaké. Každý aspoň, alebo mal by mať takú sebareflexiu, že či na to má, alebo nie, ale potom je to aj na pedagógovi. Čiže viac menej by to mal by to v ňom otvoriť, alebo tak zaujať, aby mal chuť sa rozvíjať. Teda hovoríte, že keby architektúra je vecou nejakého vrodeného talentu, že nie je to žiadna vec, ktorá sa dokáže nejak naučiť? Alebo že naozaj sa s tým musí človek narodiť? Architektúra je súbor poznaní, ale človek, ktorý ide študovať architektúru, by mal podľa mňa mať priestorové videnie. Ako vidieť svet 3D. Takisto ako sochár. Je to podľa mňa na úrovni sochára. A to sa väčšinou prejavilo aj v tej kresbe. My sme vedeli rozoznať, čo je plošné, kde je náznak, kde je talent, alebo kde je ešte nerozvinutý talent. Pamätám sa pár rokov dozadu, keď sa tej kresbe venovala plná vážnosť, treba na tejto škole, tak sme si to x-krát ako prebehli, ešte kým sme vôbec dali tie známky a tie body, ktoré mali dostať. A našli sme tam a tí ľudia, niektorí, ktorí sme si zapamätali, možno aj na talentových, nie že zapamätali, ale jednoducho oni kreslili na talentových aj na škole, tak sú aj dobrí architekti teraz. Neznamená, že museli byť fenomenálni kresliari, ale nejaký náboj v tej kresbe bolo cítiť. Niečo tam bolo, niekedy hravosť, niekedy depresiu, niekedy energiu. Čiže aj na to sme dávali pozor. Títo ľudia potom robia dobré veci v architektúre. Ako vznikla spolupráca medzi fakultou architektúry a Grape Festivalom? Chalani, ktorí organizujú Grape, alebo ktorí robia okolo Grape, boli aj moji študenti. Aj sme spolu robili výtvarné dielo a myslím, že Juraj, tuším aj, ešte teraz mám niekde odloženú takú brožúrku, že by chcel robiť festival a ako by to malo vyzerať, že sa bude volať Grape a také, čiže by to spomenul u mňa v kabinete. Čiže sme priatelia, moji študenti, veľa mojich študentov je teraz mojich priateľov a asi pred 2 rokmi myslím, že videli nejaký náš projekt alebo sledovali a že či by sme začali spolupracovať. Že už predtým mali nejaké skúsenosti s Vaševou, tak sme to skúsili. V roku 2011 ste spolu iniciovali, alebo ako to nazvať, premostenie vo foyer fakulty. A 2 roky na to ste zase iniciovali súťaž alebo workshop na pavilón pred budovou fakulty. Prečo vlastne vás zaujímajú takéto dočasné architektúry? Tieto projekty som začal so študentami robiť po takom sklamaní, čo sa robí na výtvarnom diele, alebo akú má váhu u študentov. A pamätám sa, že som sa vrátil z Nového Zélandu a vtedy som mal toľko energie, však je tam leto v zime, u nás zima, tam leto, tak som došiel, že musíme niečo urobiť. No a vtedy vlastne vznikol ten prvý projekt pre naše foyer, taká zatrávnená plocha. No a odtedy vlastne tie projekty sme vždy spájali ako keby s niečím na niečo poukázať. Tedy nám tam chýbala taká relaxačná zóna, ešte nebolo toľko aktivít, ako je teraz. Potom sme urobili čajovňu, to je poukaz na to, že my tu nemáme kafe poriadne doteraz, alebo čajovňu. No a ten most, to je taký pocit spájania sa. A vlastne čo by sa stalo, keď sme urobili taký kvázi barokový princíp, že by sme prepojili tie dve podlažia. Čiže my sme ako keby skúmali našu budovu, robili sme ho aj na streche niektoré projekty, potom sme vyšli von s tým
s tým našim pavilónom. A ja ako sochár by som nechcel, aby architekti, musia vedieť, musia poznať prácu sochárov, ale mali by stále ostať architektami. Čiže keďže aj my s manželkou robíme také multimediálne veľké inštalácie, alebo sme robili, tak toto sú pre mňa také inštalácie napomedzi architektúry, dizajnu a sochu, ako keby som chcel, aby fakt tí architekti ostali architekti, ale aby si to prešlo. Úprimne povedané, treba z tej hojdačky, čo boli na Grejpe, ten, čo vyhral, tak teraz to vidíte v Bazeli, alebo kde to je, ako socha sa to berie, alebo inštalácia. Čiže títo študenti ako keby robili v takých najnovších trendoch. No a dôležitá, ešte to dopoviem, tam bola spolupráca a tímová práca, že vlastne museli robiť spoločne. A čo to vlastne tomu architektovi dokáže do budúcna dať, keď vlastne robí na nejakej takejto spolupráci, ktorá zasahuje do rôznych umeleckých smerov, potom do budúcna, keď navrhuje skôr nejaké budovy, ktoré stoja 10 ročia alebo 100 ročia, rodinné domy a tak ďalej. Myslím, že to môže jedna z prvých vecí, ktoré študenti vlastne sú ešte na škole robia, že to musia zvládnuť od A do Z. A ja ich vlastne môžem len to naučiť, lebo robím s architektami, robím tieto inštalácie a tam nehrozí, že nedodržím čas alebo termín alebo náklady a také. Čiže ako keby ich aj vtesnať do toho, ale zároveň ich nezviazať. Čiže oni sú vymyslieť návrh, ideu, potom zohnať si na ňu financie, zrealizovať to, logistiku, tím, zohnať, všetko to je veľmi veľa práce a potom príde ten záver, to, čo môže každý vidieť, ten týždeň, kedy sa to robí, ale aj keď to ideme robiť, zároveň tam bezpečnosť práce, všetko, ako tieto veci oni s tými prejdú a si to zapamätajú do konca života, podľa mňa, alebo im to utkvie v pamäti nadlho. To treba, keď museli ísť do lešenárskej firmy a priamo na mieste tam a vymýšľať a spolupracovať s ľuďmi z reality. Čiže môže si, ak si na to niekedy spomínú, tak to splnilo svoj účel. Aké miesto má dnes výtvarné dielo v architektúre na Slovensku? Práve som povedal, že vo svete v pohode a na Slovensku je to veľká bieda. Ako keby nám nechýba výtvarné umenie. Ale zase hovorím o tom, ako je zle, ale stále robíme. Čiže vždy sa nájdú ľudia, osvietení ľudia, investori, ktorí majú tú odvahu. Ale zase to musia byť architekti, ktorí nechajú to miesto pre výtvarné dielo. Čiže až na pár výnimiek, ale momentálne nechýba. Lenže toto sme si hovorili aj pred pár rokmi a ja som optimista, to sa zmení. Takisto ako bola malba mŕtve médium a